Slivky v Raslaviciach, tak ako aj inde, patrili k veľmi obľúbenému ovociu. Ľudia si stromy z voľnej prírody presádzali do svojich záhrad, kde sa o ne starali a zušľachťovali ich. Slivky ako stromy nepatrili medzi náročné, preto boli veľmi rozšírené. A to nielen v záhradách, ale aj vo voľnej prírode. Pani Kohutová, tu v Raslaviciach sa urodili slivky. Čo všetko ste z nich robili? No, jak už dozreli, tak si otrisali a na sušňu meno dávali. No, ale pri tej sušni, kto sušil, musel tam byť i noc, a i deň. Bo šliva še musí prebírať, bo inak si by zhorela. No a še prebírali a še vyrúcovali, ktoré meké, to museli tam a zísť. Áno, aj ste pálili zo slivie? No, pália ľudia, ale my nepálili, bo neužívame, nemáme razy. Ale lekvár ste varili? No, lekvár má pravda, že mi varila. Veľmi veľa lekvár varila. No a na dnes sme si pripravili aký recept? Tá fizoli ze šlivami. Na fizolovú poliku potrebujeme fizoli malé, čo volajú geršľúvky. Potom veľká fizola, čo volá poľská, bo papuče, bandúrky, suché šlivky, súľ, cukier, maslo a múka na zaprášku. A na koncu už ocet na dochutenie, kto jaké chce. No, ideme variť so tú fizolu. Pani Maja, neboli by si tak drobný do tej bandúrky pokrať? Ale pravda, že... A ja postavím to tú fizolu. No, fizola už postavená, bo to musí dať pol hodiny vriť, bo to tvrdá, to tá fizola. No a jak potom povrie, tá potom dáme bandúrky i šlivky. Ale nesolíte? Nie, nie, až potom za už posolíme. Ale vy ste taká veselá rodina však. No pravda, že je veselá. Môj starý vyrezuje dáco, a ja bo vyšívam, abo varím i zašpívam sebe, on mi kus zahra. No, pani Maja, ja še naučil rezbarstvo, keď som bol v Tatroch na liečeniu na predušky. Tam som sa zoznámil s jedným rezbarom a jak som prišiel do domu, začal som sebe už sám robiť. No tak som strúhlíkal ze lipového dreva figurky, všelijaké one, zvieratka, ovocia, toho mám veľa. I po Bratislave, i v Martine, i v Košicoch, i v Bardiovských kúpeľoch. Všade mám popredanou. Pani Maja, ja by vám zašpívala o tej fizoli, keď fizolu varíme, tá i špívanka najbude, nie o nej. Dobre. Starý, zahraj mi to tu. Jakú? Neberme na tanec. Neberme na tanec fizolu, ja jedla. Jeme mocno, nechruč, že by ti neštrelila. Jeme mocno, nechruč, že by neštrelila. Pani Maja, ale my že ešte jeme, ale už našu fizoli môže budú varte. Idem už ja dať šlivky. Potom nám zevre všetko. No, dáme bandúrky. Zamiešame. Posolíme. No, a nech sa to varí. To tak, štvrť hodiny ešte budú sa variť. Ale znáte, u nás je taký zvyk, že ku tým fizolom ze šlivkami robíme lokšu tvarohovú. Tá by sme mohli sebe zrobiť, nie? Áno, budem rada. No, tá sebe zahnieceme. Na lokšu nám treba hladkú múku, tvaru, kvašné mlíko, sodu bikarbonu, kus soli a aj kus cukru. Tí, čo sledujete pravidelne našu reláciu, viete, že sme už ukázali viacero druhov lokší. Dnes k ním pribudnú lokše s tvarohom. Dáme perše hladkú múku, vysypeme. Potom dáme tvaroh. Dáme sody bikarbony. Trochu soli. Cukru. A ze skvašným mliekom sa zahniece. Na
najprv rozmrhlite tvaroch múke. Tvaroch musíme peršie, hej, bože, by neboli hrudky. No, inakšie by sme ho budeme museli pomiesť na mlinku, co na meso. Keby bol bar stvardý. I tak ho musím. No, už je dobre, teraz ho zahnieceme ze skvašným mlíkem. A doraz bude lepšia. Tvarok ste si urobili sama? No, pravda. Nemôže byť ani husté, ani rýdke. Máme ho gotové, teraz sebe pomúčime tablu a sebe cesto dáme na tablu. Pani Margitka, tieto lokše ste jedávali iba s fazulou, so slivkami? Nie, to ste jedli aj ze skvašným mliekom, i z bielú kávu, kto jak chcel. Veci na frištích ste to robili, bo keď chleba nebolo, tá ste zahnetla lokša, navarila kávu. A to sa jedávalo studené alebo teplé? No aj teplé, i studené, no, ale najväčšej ste teplé ku polívke, ku fizulovej ste jedli. A mohli sa robiť aj na slano? Aj na sladko? No pravda, to jak má mal chuť. Aj na slano, aj na sladko. No teraz rozvaľkáme. Ešte šumie do kolečka, bo tak povedajú, že to je do gazdyňa, ktorá šumie zná do kolečka vyvaľkať cesto. Tam musím ja do kolečka šumie. Teraz ju rozrežeme. Dáme ju pes. Pani Maja, ja idem teraz za prášku. Možno ste ešte ani takú nečuli, ani nevideli. Ja dám tam maslo, múku, aj cukier a budem pražiť sa to za prášku. Všetko naraz? Všetko naraz, čo budem pražiť. No, a teraz budem pražiť sa. Toto je obľúbené jedlo mojeho manžela. Tak aj vy, pani Maja, ochutnajte z našej rasajúckej špeciality. Dobrú chuť. Ďakujem. Dobrú chuť aj vám.